Nie, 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 to nie. Samé romantické sračky. Kto toto už má pozerať? Čo tá telka nemá už čo vysielať, alebo čo? Keby aspoň otrhnuté hlavy, alebo ja neviem, kurva. No. No, takže... My sme už nachystaní, takže my už môžeme ísť. A ten tu čo robí? Čo? Čo tu robí? Však ide so mnou na stretávku, ne? No ne, ty nikam nejdeš, moja. Ty nejdeš. Banan, ty čo robíš? A však sme sa dohodli, ne? Keď si bol taký chápavý. Ja som ťa len skúšal. Dobre, Sako. No? Vy ste taký pekný. Že? Tipinka, mimochodom, ja len chcem povedať, že stretávka je dôležitý milník na ceste každého študovaného človeka. Tak, to som chcel povedať. Toto som ti chcel, Pipinka. Prosím ťa. Určite tam budete mať 2 deci vinka na hlavu. Teda okrem prípitku, hej? Takže ty pokojne môžeš na začiatok vystriedať 5 miest na sedenie, a už máš litry k sebe. No zábava môže začať, stretávka na zdravie. Takto, keď pôjdete na tú stretávku teraz a budete tancovať, tak žiadne telo na telo. A to ako máme tancovať? No, tancujte ty moderné, chápeš? No normálne, ty sa tomu tancu oddaj, ne? Normálne sa dôž do toho. Ale banán, však to je stretávka, ne? Tancovačka. Ja by som sa tomu oddal, ale toto Pipinka je zadaná. A to no. Vyriešime. Pardon, že ruším. Ja len, že aby to nebol potom tvoj posledný tanec. Ale banán, nestraž ho. Neboj sa, Masko, no. Neboj sa. Inak dobre, Sako. Dolce Grobiana, že? Nebojte sa, nepôjdete sami. No. Počkaj, ty ideš im robiť garde? Ja? Ja ne. Prečo ideš s nimi? Eh? Poďme už začať. Poďme. No. Bana. Príjemnú zábavu. Cmoky, cmoky, čau. Čo je prečo? Čo čakáš, že dostaneš vysvedčenie, alebo čo? Padaj za nimi, ne? A dávaj dobrý pozor. Teda, ale... Normálne mi zvhli oči. Zvhli? Ja len dúfam, že sa toto Alinko nedozvie, lebo inak... Oh. Vy myslíte, že by nám mohol ublížiť? Nee.